Vítám vás u další epizody našeho seriálu o globální potopě. Dnes si ukážeme, co vše o globálním kataklizmatu můžeme zjistit z historických pramenů a archeologických nálezů. Kdyby se o globální potopě hovořilo pouze v jediné knize, v Biblii, buďte si jisti, že právě ateisté by si nenechali ujít příležitost, aby nás na to upozornili. Říkali by, pokud se odehrála megapotopa a pokud ji na arše přežilo jenom 8 lidí, a z nich pocházíme my, vy a všechno současné lidstvo, pak by o takové události měly přece existovat zmínky v každém národě, ne? Přesně, to má logiku. Tak proč takovou otázku nikdo nepokládá, aby nás křesťany konečně položil na lopatky? Odpověď je jednoduchá. Protože zmínek o celosvětové potopě, mimo biblických zmínek o celosvětové potopě, je ve skutečnosti mnoho stovek. A zahrnují všechny kontinenty, všechny rasy, mnohé národy a četné kultury napříč úplně celou zemí. Není to zajímavé? Ve světě se setkáme s mnoha názorovými proudy. Média, internet ani klasické školství nám ve víru dezinformací příliš neposlouží. Proto jsem si přizval na pomoc odborníka, archeologa, který nám pomůže zorientovat se v našem dnešním tématu. Ďakujem za pozvanie a dovolte mi na úvod sa predstaviť. Moje meno je Matúš Barbuščák a pracujem v Hradci Králové v Českej republike pre Univerzitu Hradec Králové pre Centrum terénnej archeológie ako technik archeologického výskumu. Biblickej archeológii sa venujem už dlhodobejšie. Mal som možnosť participovať na výskumoch v Izraeli alebo v Arménsku a práve tá téma potopy, biblickej potopy, mi je veľmi blízka a zaoberal som sa tomu tým, povedzme, dlhodobejšie a preto by som vám chcel predstaviť aj nejaký výťah z toho môjho štúdia, respektíve to, čo sa mi podarilo zistiť. A ja verím, že vás to zaujme. Rozoberieme si historické reálie a teda historické príbehy o biblickej potope, a hlavne so zameraním na archu a čo nám k tomu majú povedať historické pramene. Čo nám majú k tomu povedať historickí autori od tých najstarších až teda po nejaké 10. storočie, pričom by sme v ďalšej sekcii pokračovali na budúce, kde by sme rozobrali teda tie modernejšie pramene. Takže je to celkom rozľahlé chronologické pole, dá sa povedať, je to pár tisíc ročí, a pristupujeme teda v tejto prezentácii od najstaršieho až po teda to najmladšie, až po 10. storočie. Tým základným historickým prameňom, z ktorého čerpali v minulosti teda historici, ktorý bol predmetom skúmania, ktorý bol predmetom teda toho biblického bádania, je kniha Genesis, ktorej autorstvo sa prikladá Mojžišovi. Práve v kapitole 6 sa píše o potope a o zničení ľudstva touto potopou. Ja to odcitujem. A zem bola porušená pred Bohom a zem bola naplnená ukrutnosťou. A Boh videl zem a hľa bola porušená, lebo každé telo bolo porušilo svoju cestu na zemi. A Boh riekol Noachovi, koniec každého tela prišiel predo mňa, lebo zem je plná ukrutnosti od nich a hľa, skazím ich aj zo zemou. Učin si koráb z dreva gofera, a spravíš koráb s priehradami a pokrieš ho znútra i zvonka smolou. A spravíš ho na takýto spôsob. 300 lakťov bude dĺžka korábu, 50 lakťov jeho šírka a 30 lakťov jeho výška. Korábu spravíš oblok a to na lakeť a zavrieš ho. Zhora. A dvere korábu umiestniš na jeho boku a spravíš ho s poschodiami, so spodným, druhým a tretím poschodím. A hľa, ja uvediem potopu vôd na zem, aby som skazil každé telo, v ktorom je duch života pod nebom. Všetko, čo je na zemi, zomrie. A postavím svoju zmluvu s tebou a vojdeš do korábu ty i tvoji synovia, i žena, ženy tvojich synov s tebou. A zo všetkých zvierat, z každého tela po dvoje uvedieš z každého do korába, aby si zachoval živé so sebou, samec a samica budú. Z vtáctva podľa jeho druhu, z hoviat podľa ich druhu, zo všetkých zemeplazov podľa ich druhu, po dvoje z každého vojdu k tebe, aby boli zachované živé. A ty si naber z každej potraviny, ktorá sa je, a zhromaždíš to k sebe, a bude to tebe aj im na pokrm.
A Noach učinil všetko tak, ako mu prikázal Boh, tak učinil. Takže, ak by som mohol z úvodu začať, analýza okolo 600 individuálnych príbehov o potope, a to samozrejme z mnohých kultúr nezávisle od seba, poukazuje na širokosiahle spojitosti v nasledujúcich bodoch, a to je to, že stalo sa tak z dôvodu skazenosti ľudstva, varovanie bolo pred katastrofou teda masami ignorované, hlavnú úlohu hralo záchranné plavidlo, čo nás bude teda samozrejme zaujímať asi najviac. Zachránilo sa iba 8 ľudí spolu s vybranými druhmi živočíchov. Bolo tam vyslanie vtáka za účelom prezistenia, či vody klesli a či sa objavila suchá zem. Bolo tam aj dôležitosť objavenia dúhy, bolo tam pristátie záchranného plavidla na horách a repopulácia celej zeme zo skupiny preživších. A samozrejme skutočne pozoruhodné je pretrvávanie biblického mena Noé, a to aj napriek skutočnosti, keď vezmete do úvahy konečné jazykové rozdiely medzi národmi a extrémne skreslenia, ktoré sa vyvinuli v povodňových legendách. Napriek tomu zostalo meno takmer úplne nepozmenené na tak izolovaných miestach ako Havaj, kde ho nazývali Nú, Sudán, Núl, v Amazóne Noal, vo Frígii, čo je časť dnešného Turecka, Noé, a napríklad Hotentoti ho tradične nazývali Noh alebo Hyagnoh, hinduistický sanskrit ho nazýval Nuvu, v Číne mal veľmi podobné meno takisto. Čiže je vidieť, že tá kolektívna pamäť skutočne odkazuje na ten príbeh, ktorý vlastne líči Genesis. Pokiaľ budeme postupovať chronologicky, tak musíme začať najstaršími zmienkami o arche a o potope. A tie spadajú do južnej Mezopotámie, teda do Sumeru. A jedným z najstarších teda eposov pojednávajúcich o tomto je epos Atarasis. Epos Atarasis je datovaný do 2. tisícročia pred Kristom. Dochoval sa na troch tabuľkách z doby panovania kráľa Amisaduga z Babylonu medzi rokmi 1647 až 1626 pred Kristom. A tieto tabuľky sú uložené v Britskom múzeu v Londýne a boli napísané v akadskom klinovom písme. A teraz si predstavuje akadsko-babylonský epos o veľkej potope poslanej na svet bohmi, aby zničila život na zemi. Iba dobrý človek, Atarasis, jeho meno sa prekladá ako Atrahasis, čiže neobyčajne múdry, bol varovaný bohom Enki, tiež známym ako Ea, ktorý ho inštruoval v budovaní archy, aby tak mohol zachrániť život na zemi po katastrofe. Môžeme si uviesť pár citácií. Napríklad citácia z tabuľky 3 hovorí, text obsahuje zmienky teda o potope a o stavbe archy. Hovorí o tom, ako boh Enki prehovoril cez trstenú stenu, asi nejaké orákulum, a varoval hrdinu Atarasisa pred potopou. Atarasis mal rozobrať svoj dom, vybudovať záchranné plavidlo na únik. Plavidlo malo obsahovať strechu ako Abzu alebo Apsi, čo bola podzemná sladkovodná ríša boha Enkiho, čo je zaujímavé, prečo zrovna mala vyzerať teda, alebo mala mať takúto podobu. Okrem toho mala obsahovať vrchnú a spodnú palobu a mala byť vymazaná smolou. Ďalší sumerský epos je epos o Gilgamešovi. Ten sa dochoval v rozličných formách na tabuľkách z asijskej metropoly Ninive, ale aj inde, a bol spísaný v rôznych jazykoch ako asirčina, chetitčina, churíčina a podobne. Preložený text najmä z akadského klinového písma z tabuliek datovaných zhruba do 8. a 7. storočia pred Kristom, teda uvádza, napríklad citácia z tabuľky 11, úryvok z textu, hovorí o mužu zo Šurupaku, syna Ubartutua, zbor dom a postav loď. Zriekni sa bohatstva a hľadaj živé bytosti. Pohrdni vlastníctvom a udržuj pri živote živé bytosti. Prinúť všetky živé bytosti, aby šli do lode. Do lode, ktorú postavíš, jej rozmery sa jeden druhému budú rovnať, jej dĺžka musí odpovedať šírke. Zastrež ju ako Apsu. Tu je to tá podobnosť s tým eposom Atarasis. Oni vychádzajú pravdepodobne z jedného podobného eposu, ktorý by mal byť datovaný až do 3. tisícročia pred Kristom. A to je vlastne akoby epos Eridu. A aby som sa vrátil teda k tejto citácii a k tejto tabuľke, tak text ďalej následne pokračuje. A práve keď sa rozvednilo, zem sa okolo zhromaždila, tesár niesol svoju sekerku, rákosník niesol svoj kameň, mužu, deti našli asfalt.
tí slabí priniesli čokoľvek bolo potrebné. 5. dňa som rozvrhol jej zvnútrajšok, jej plocha bola ako pole, jej steny boli každá 10x12 lakťov vysoké, strany jej vrchu boli rovnakej dĺžky, každá 10x12 lakťov. Čo sa týka niektorých podobností z eposu o Gilgamešovi a Atarasisovi a biblického textu z Genesisu, tak aby sme si to povedali, bohovia, alebo teda boh v Genesise, boli alebo teda bol rozhnevaný zlom ľudskej rasy a tak ako Utna Pištín, tak aj Noé sú varovaní pred nastávajúcou katastrofou. Loď má niekoľko poschodí a je vymazaná asfaltom. Čo je zaujímavé je, tak je známy jeden archeologický objav práve z južnej Mezopotámie a je to loď datovaná do 2. tisícročia pred Kristom a mala takýto výmaz asfaltom a bežne sa to teda robilo. Je to vlastne istá ochrana, je to ako má adhezné vlastnosti takáto loď, ktorá je natretá asfaltom. No aby som sa k tomu vrátil, tak loď mala pristáť na hore. Utna Pištín aj Noé poslali holubicu a krkavca. Utna Pištín aj Noé otvorili palubné okno plavidla. Po bezpečnom pristáti obaja obetujú Bohom. No a v priebehu bádania sa vo všeobecnosti usudzovalo aj usudzuje, že existovalo prepojenie medzi biblickými a sumerskými príbehmi o potope, avšak datovanie najstarších fragmentov eposu o Atarasisovi a Gilgamešovi sa kladie do staršej doby ako kniha Genesis. Na tomto mieste je ale treba poznamenať, že tomu môže byť opačne, respektíve biblická tradícia mohla byť ústnou alebo písomnou formou podávaná od Noého až po patriarchov, následne by sa dostala až k Mojžišovi, čo by jej datovanie posunulo do staršej doby ako zmienky sumerské, ktoré poznáme v pozmenenej forme predovšetkým z neskorších asýrskych zdrojov. Okrem toho by tomu v podstate ten argument by to obhajoval aj to, že je strašne mnoho teda príbehov, ktoré sa podobajú na ten biblický príbeh a samozrejme je tam aj lingvisticky to meno Noah tam prevláda, takže je možné, že práve tento príbeh by bol ten najstarší, z ktorého boli odvodené neskoršie aj sumerské eposy, alebo teda aj iné celosvetové príbehy o potope. Keď pokračujeme v ďalšom biblickom opise a aj zmienkami v Talmude v Sanderheime, tak práve ten biblický opis v druhej knihe kráľov v 13. kapitole, verš 13:27, a stalo sa, keď sa kláňal Senacherib v dome Nizrocha svojho boha, že Adramelech a Šerecer jeho synovia ho zabili mečom a sami utiekli do zeme Araráta a kráľoval Esarchadon jeho syn miesto neho. Prečo o tom hovoríme? Pretože v Talmude, Sanderheime 96, Senacherib, teda text uvádza, že Senacherib išiel a našiel trám z Nového archy, z ktorého dal vyhotoviť Boha a povedal, tento trám je Bohom, ktorý zachránil Noého pred potopou. On povedal, ak by ten muž, teda odkazoval na seba, pôjde a uspeje, tak obetuje svojich dvoch synov pred tebou. Jeho synovia počuli jeho záväzok a usmrtili ho. Toto je to, čo je napísané v tej druhej kráľov 19:37, že jeho synovia ušli tam, kde spočinula archa Noého. Pokiaľ teda ostaneme na Blízkom východe, ale trošku si odskočíme do Indie, tak práve v Indii je dochovaný arijský hinduistický text Ring Veda, a je zaznamenaný v archaickom sanskripte. A ten najstarší príbeh hovorí o človeku menu Manu, ktorý prežil potopu a mal byť varovaný rybou, ktorá ho vystrihala pred blížiacou sa potopou. Podľa inštrukcií mal postaviť loď, aby sa bezpečne preplavil k Severnej hore. A tu je dôležité to, že ide o príbeh zapísaný v indoeurópskom jazyku a respektíve existoval spoločný príbeh o potope, ktorý neskôr podliehal skresleniam a práve tie indoeurópske jazyky, ako perština, neskôr výrajne a tak ďalej, tak to je prepojené s týmto a v istej kolektívnej pamäti to muselo prevládať. Niečo, čo bolo podávané veľmi dlho a zachovalo sa to napríklad aj takýmto spôsobom aj v tej arijskej tradícii. Pokiaľ sme prešli tým Sumerom od toho 3. tisícročia pred Kristom, kde mal byť ten epos Eridu, ktorý v podstate ale nie je dochovaný, ale teda ten najznámejší epos, kde je epos Atarasis z toho 17. storočia pred Kristom, neskôr teda epos o Gilgamešovi. Potom je otázka samotného biblického textu, pokiaľ autorstvo, ktoré je prikladané teda Mojžišovi, je biblická, pokiaľ teda biblický
je to, koreluje to s biblickou chronológiou, teda toho 15. storočia pred Kristom, kedy Mojžiš mal v podstate žiť, alebo teda či už je to z 10. storočia, ako sa uvádza teda inde. Neskôr teda samotný teda Talmud, ktorý je trošku mladší, ale postupne vlastne v tej chronológii by sme mohli prejsť do antiky. Najstarším antickým prameňom známym je Chaldejec Berosus a z knihy od Berosa s názvom Babylonská história, ktorú napísal zhruba v roku 278 pred Kristom, poznáme niekoľko zaujímavých pasáží, ktoré sú dochované prostredníctvom citácií. V ohľade Berosovho diela je ale problematické, že väčšina textov je stratených a sme preto závislí na citáciách od neskorších autorov, dokonca aj na citáciách citácií. Berosovo dielo citoval Greg menom Polyhistor, ktorého práca bohužiaľ nie je dochovaná, avšak zmienky z Berosovho diela nachádzame u židovského historika Jozefa Flávia, potom neskôr taktiež už u Atenausa, neskôr koptského biskupa Klementa z Alexandrie a ďalšieho Gréka menom Abidenus. Tento Abidenus rukopis sa taktiež stratil, ale odvoláva sa na neho byzantský mních a historik, ktorý žil v 9. storočí po Kristovi a ktorý okrem iného cituje aj pramene, ktoré sa objavili tesne po Berosovej smrti. Dôvodom, prečo je Berosovo dielo dôležitým historickým prameňom, je aj to, že až do objavenia asýrskych hlinených tabuliek v Mezopotámii, teda v 19. storočí, bolo jeho dielom jedným z najstarších známych pojednávajúcich o svetovej potope a o stavbe korábu. Ďalším prameňom je Nicholaos Damašský z 1. storočia pred Kristom. Bol to s najväčšou pravdepodobnosťou helenizovaný Žid. Jeho narodenie sa kladie zhruba do doby okolo roku 64 pred Kristom. Bol to osobný priateľ Herodesa Veľkého, napísal aj jeho biografiu. Mal byť autorom aspoň 80 historických kníh, možno až 144. Jeho dielo Univerzálna história zahŕňa tieto knihy. A z jeho práce čerpal aj následne Flavius Josephus a tú citáciu Nicholasa Damašského si povieme práve pri opise osobnosti Flavia Josefa. Josefus bol rímsko-židovským autorom z 1. storočia po Kristovi, mal žiť medzi rokmi 37 až 100 po Kristovi a pochádzal z Jeruzalema, neskôr bojoval proti Rímanom ako veliteľ v Galilei a po porážke sa stal otrokom cisára Vespasiana, neskôr mu bola darovaná teda sloboda a v neskorších rokoch sprevádzal teda Vespasianovho syna Tita, teda budúceho cisára po Vespasianovi, naťažený proti Jeruzalemu. A sú známe jeho diela Židovská vojna, či o židovských starožitnostiach, bol skvelým nekresťanským prameňom na udalosti bohatého 1. storočia po Kristovi. Z jeho písania sa dajú odvodiť fakty o Ježišovi Kristovi a prvých kresťanoch. Opisuje a potvrdzuje existenciu osôb ako Ježiš Kristus, Ján Krstiteľ, Poncius Pilát a tak ďalej. Z jeho diela môžeme potvrdiť mnohé podobnosti s evanjelií Matúša, Marka, Lukáša a Jána. A hlavným dôvodom, prečo je tak unikátnym prameňom, je okolnosť, že udalosti, ktoré opisoval, sa stali prevažne za jeho života či tesne pred ním. Na druhej strane, keď sa Josefus vyjadruje, alebo keď písal o udalostiach dávno pred ním, nemal na výber a musel siahnuť po prameňoch starších a menujúc čerpal napríklad story z Berosovho diela alebo z Nicholausa z Damašku. Z jeho diela Židovské starožitnosti z prvej knihy máme takýto záznam, kde uvádza, avšak Arménci nazývajú to miesto Apobaterion, miesto pristátia, pretože archa spočinula na tom mieste. Jej pozostatky sú viditeľné tamojším obyvateľstvom až do tohoto dňa. Ďalej pokračuje a cituje Chaldejca Berosa a pri popise okolnosti potom uvádza, začiatok citácie, hovorí sa, že v Arménii je stále viditeľná časť tej lode v Gordijských horách alebo horách Korduene, a že niektorí ľudia odnášajú kúsky asfaltu a používajú ich ako amulety na odvratenie zlomyselnosti a kliadiev. Taktiež Egyptian Hieronymus, ktorý napísal fenické staroveké pamiatky, Amnáses a mnoho iných sa o tom zmieňujú. Avšak Nicholaus z Damašku v jeho 96. knihe má o tom zvlášť čo povedať. Takto líči udalosť. V Arménii je veľká hora nad Minias, nazývaná Baris, na ktorej sa údajne zachránilo mnoho ľudí, ktorí utiekli v dobe potopy a že človek, ktorý sa plavil v arche, pristal na jej vrcholci a že pozostatky trámov sa dlho zachovali. Toto je ten muž, o ktorom písal zákonodarca židov Mojžiš.
Tu by som sa na chvíľu zastavil a je potrebné si vysvetliť niektoré veci. V prípade, kde hovorí o teda Gordijských horách alebo horách Corduene, a to je región rozprestierajúci sa, alebo teda v minulosti sa rozprestieral tento región historicky, na juh od jazera Van, bolo to medzi Parthskou ríšou a Arménskym kráľovstvom. A ďalej, čo je dôležité, je, že keď vlastne keď hovorí o Arménii, že tam je veľká hora Minias, teda, že je to nad Minias, to je nad tým regiónom, čiže severne od toho regiónu, pardon, nie je to hora, ale je to severne od toho regiónu. A ten región, teda to Mini Manae, alebo Minias, to bolo kráľovstvo medzi Asýrskou ríšou a kráľovstvom Urartu, rozprestierajúce sa na juh a juhovýchod od Urmijského jazera. Fungovalo od 10. do 7. storočia pred Kristom, cca. Ďalej hneď za tým vlastne, čo hovoril, že, a teda citoval toho Nikolausa z Damašku, že má to byť Baris, to miesto toho pristátia, ale Baris je chybný preklad s najväčšou pravdepodobnosťou z klinového písma vrchu Masis. A Masis je vlastne Ararat. V diele o starobylosti Židov uvádza v prvej knihe, že tento Berosos vypráva podľa najstarších kníh o potope a záhube ľudí, podobne ako to vyličil Mojžiš i o Arche, v ktorej sa zachránil praotec nášho rodu Noe, keď Archa pristala pri vrcholku arménskych hôr. Koniec citácie. Chronologicky prejdem do kresťanských prameňov a čo nám majú teda k tomu čo povedať. Ako prvého by som menoval Teofila z Antiochie v knihe Autolikovi a bol to patriarcha antiochijský od roku 169 do 182 a v tej knihe 3 kapitole 29 napísal, že pozostatky archy sú viditeľné v arabských horách. Zvláštne tu je to, že hovorí o arabských horách a kto vie, aké mal teda zdroje, prečo uvádza práve nejaké arabské hory. Ďalej je to Eusebius z Cezareji, teda ten sa narodil medzi 260 až 265 po Kristovi, teda niekde medzi týmito rokmi až do roku 339 po Kristovi žil a bol to biskup a od jeho čias sa teda údajne začali expedície za objavovaním nového archy a napísal, že malú časť archy je možné vidieť v Gordijských horách alebo horách Corduene. Ohľadom archy citoval Abidenov text, ktorý sa nedochoval a pojednával o príbehu s hlavným hrdinom Xisutrom. Asi pravdepodobne to prevzal od Berosusa. Ďalej napísal o tom Epifanus zo Salamisu, to bol biskup v meste Salamis na Cypre. Ten sa narodil okolo rokov 310 až 320 a žil až do roku 403. On napísal, že až do dnešného dňa sú viditeľné v horách Corduene pozostatky Noého archy. Tvrdí, že keď človek dôkladne pátra, tak môže nájsť aj oltár, ktorý Noé postavil na poďakovanie Bohu za teda svoju spásu alebo záchranu. Potom Ján Chrysostom, ktorý žil medzi rokmi 347 až 407, bol to arcibiskup konštantínopolský, a ten navrhol sa spýtať neveriacich nasledujúce, nepočuli ste o potope, o tej univerzálnej deštrukcii? Nebolo to iba zastrašením? Že nie. Nebolo to azda veľkým dielom vykonaným? Nepotvrdzujú to snáď hory Arménie, kde archa pristála? Či nie sú pozostatky archy stále zachovalé pre našu výstrahu? Po ňom písal Faustus z Byzancia v 5. storočí, a ten opisoval pokus svätého Jakuba z Nisbisu objaviť archu medzi rokmi 309 až 338 po Kristovi a píše, že Jakub opustil mesto Mitzpin, teda Nisbis, a smeroval k horám Arménie, čo je tak povediať z hora Sararat v oblasti kniežatstva Ajraratu v regióne Korduk. No a ten Sararat je skrátená forma Sar-Araradu, teda arménsky to znamená hora Ararat, a Korduk je arménske pomenovanie pre Kardu, teda s Q, s písmenom Q, známe tiež ako Gordijské hory alebo hory Corduene. Tu je trošku rozpor s tým, že tie hory Corduene alebo Gordijské hory sa nemali nachádzať v oblasti toho Masisu hory Araratu, má to byť trochu južnejšie. Ale ako vidíme, tak akoby mnoho tých autorov práve
práve využíva starší text, na ktorý odkazujú, možno je to práve ten text z Berosa, keďže čiže odvtedy vlastne akoby ten Berosus mal uvádzať, že je to teda v tých horách Corduene alebo v Gordijských horách. K tomu si ale ešte neskôr niečo poviem. Ďalším dôležitým prameňom je Syncellus alebo Georgios Syncellos, bol to byzantský mních a kronikár, ktorý pôsobil v 9. storočí po Kristovi. A jeho dielo je zaujímavé hlavne kvôli tomu, že citoval to Berosovo stratené dielo vo svojom diele Chronologické výťahy. A z toho Berosovho diela je tam dôležitý následujúci text a začiatok citácie. Kronos sa zjavil k Sisutrovi alebo Zisundrovi sne a odhalil mu, že v 15. dni mesiaca Dysos bude ľudstvo zničené veľkou potopou. Nariadil mu potom, aby zakopal všetky tabuľky, prvú, strednú aj poslednú a ukryl ich v Sipare, meste slnka. Potom mal spraviť loď a nalodiť na ňu svoju rodinu a najlepších priateľov. Na palubu mal zabezpečiť jedlo a vodu, taktiež mal nalodiť divé zvery a vtáctvo a všetky štvornohé zvieratá. Potom, keď bolo všetko pripravené, mal sa nachystať na plavbu. Mal zopakovať modlitbu. K Bohom sa modlím, aby všetky dobré veci pripadli na človeka. Neprestal pracovať, až pokým nebola loď vystavaná. Jej dĺžka bola 5 štádií, čo je prepočte 1 km, a šírka 2, to je 400 metrov. Nalodil sa na hotovú loď vybavenú všetkým potrebným, tak ako mu bolo nariadené, so svojou ženou, deťmi a najbližšími priateľmi. Keď vody potopy ustúpili, Xisutros vypustil niekoľko vtákov, tie však nenašli ani jedlo, ani miesto na odpočinok a tak sa navrátili na loď. Po niekoľkých dňoch znova vypustil ďalšie vtáky, tie sa navrátili, avšak s pazúrmi pokrytými bahnom. Naposledy vypustil vtáky, ktoré sa už nenavrátili. Potom Xisutros vedel, že sa zem znova objavila, na boku lode otvoril oblok a zistil, že loď pristala na hore. Následne sa vylodil, sprevádzaný svojou ženou, dcérou a kormidelníkom. Potom sa mal odobrať uctiť si zem a vybudovať oltár, aby obetoval Bohom. Ja som preskočil ešte jedného historika, alebo teda jeden historický prameň. Trošku sa chronologicky vrátim do 6. storočia po Kristovi. A Isidoros Sevilský, ktorý taktiež určuje polohu archy v Gordijských horách, bez vysvetlenia však dodáva, že Ararat je hora v Arménii, u ktorej sa historikovia teda usudzujú, že na ňu usadla archa. Dodnes tam je vidieť jej drevené pozostatky. A zhruba od tejto doby sa teda na západe uchytilo presvedčenie, že ide o jednu horu a nie o pohorie. A okrem toho je dôležité aj to, že Arméni samotní, neskôr Kurdovia aj Turci mali svoje vlastné názvy najvyšších hor a to platilo aj pre Ararat. A práve od v podstate týchto počiatkov, neskôr znova zase až v 11. storočí s križovými výpravami, sa uchytila práve hora Ararat v Arménsku, ale dovtedy vlastne tá tradícia bola trochu iná. Tá okrem kresťanských zdrojov, teda tých antických, neskôr antických a stredovekých, ráne stredovekých a potom stredovekých, je dôležitý aj Korán. A ten bol spísaný v 7. storočí po Kristovi a ten v Súre Húd sa píše, že archa pristala na hore Al-Judi, čo je iná hora ako Ararat a čo je to zaujímavé práve tomu, že zodpovedá tej hore v Gordijských horách, horách Corduene. No a ja by som rád teda odpovedal na niektoré tvoje otázky, ktoré si sa ma pýtal a ty si sa ma konkrétne pýtal, do jakej míry sa historické pramene setkávajú nebo naopak rozcházejí s biblickou správou. No v tomto prípade je dôležité, že mnoho tých historických prameňov, alebo ak by sme začali s tými príbehmi o potope, sa stretávajú v rôznych aspektov práve s tým biblickým opisom v knihe Genesis. To znamená, že ako som už hovoril v tej prezentácii, že je tam spomenuté to záchranné plavidlo, sú tam spomenuté dôvody, prečo sa tak stalo, sú spomenuté, je tam mnoho vecí, ktoré skutočne sedí, dokonca pokiaľ ten text, ktorý som prekladal zo Syncella, ktorý vlastne odkazoval na ten Berosov stratený text, tam je tá podobnosť tak veľká, že vlastne Xisutros otvoril oblok, podobne ako Noé otvoril oblok, vypustil vtáky a čo sa udialo vlastne podobne aj tam. Takže tých podobností je viac, ale ak by som ešte mohol povedať k tým podobnostiam, tak je zaujímavé vlastne, že práve či už je to Eridu, Genesis alebo Atarasis alebo Gilgamesh,
tak to zničenie sveta je úplne podobné, je to proste potopa. Neskôr v podstate aj ten Berosus udáva to isté. Dokonca aj v Grécku máme v podstate okolo 8. storočia alebo 7. je doložený v podstate príbeh o potope o Deukalionovi. Tam v podstate tá záchrana ľudstva bola na hore Parnassos, čo je v Grécku, čo zodpovedá práve tomu, tomu lokálnemu podania tej potopy a tomu napríklad aj u Indiánov v Južnej Amerike alebo Strednej Amerike, pokiaľ ide o príbehy o potope, tak práve tá záchrana sa mala udiať na nejakej lokálnej hore alebo miestnej hore. Čiže to je dosť zaujímavé, práve tie podobnosti v takomto ohľade. Kde sa to rozchádza je napríklad práve v tých opisoch v podstate horách Corduene alebo Gordijských horách. Korán napríklad uvádza to, tú horu Al-Gaudi alebo Al-Judi. Tá ďalšia otázka, ktorý historický zdroj sa javí ako najstarší, pokiaľ ideme v tej chronológii tak, ako je to podané alebo stanovené, tak by sme mali postupovať tým, že najstarší je z 3. tisícročia ten Eridu, potom je tam Atarasis zo 17. storočia pred Kristom, potom je tam Gilgameš okolo 1100 pred Kristom. Následne by mala byť Biblia, to je okolo teda 10. storočia pred Kristom. Potom by mal byť Berosus, to je 3. storočie pred Kristom, potom v podstate tie ostatné antické autory, neskôr tie kresťanské a potom Korán. Ale tu je problém, ktorému je to obširný problém a nie je ani to miesto sa tomu venovať, ale práve ten Mojžiš, pokiaľ by bol datovaný a pokiaľ by to korelovalo s biblickou chronológiou a bol by datovaný do 15. storočia, tak by v podstate to posúvalo, ten príbeh z knihy Genesis by posúvalo vlastne niekde za epos Atarasis, čo ale samozrejme v podstate je teda vidieť, že môžeme sa teda pýtať, tak v podstate bol v Mezopotámii príbeh o potope, z ktorého čerpala kniha Genesis. Všetko nasvedčuje tomu, že by to tak mohlo byť, ale čo tomu nenasvedčuje, sú zase úplne iné podobnosti v podstate v priestore celej planéty, kde sú podobnosti, alebo teda tie analogie mena Noé, a ako sme si na v úvode povedali. Čiže je to dosť sporné, avšak tie dôkazy nasvedčujú práve tomu, že pokiaľ nájdete nejaké hlinené tabuľky, ktoré sú datované do 17. storočia pred Kristom a nemáte možnosť siahnuť po niečom, čo by dokazovalo práve to, že Genesis bol spísaný ešte predtým, tak musíme podľa tohto postupu vlastne chronologicky datovať staršie napríklad ten Atarasis. No a ďalšia dôležitá vec je tá, že tá kolektívna pamäť alebo to orálne podávanie v podstate tých eposov alebo príbehov bolo veľmi, veľmi silné a tak sa to podávalo, takže ťažko potom niekde hľadať alebo zistiť, že či skutočne ten biblický text bol starší alebo mladší. Je taký pekným príkladom, je napríklad výprava teda Homerova, Iliáza, Odisea. To vlastne sú príbehy, ktoré pojednávajú o trojskej vojne. No a teda potom návratu aj z trojskej vojny domov. No a práve oni boli veľmi dlho tradované a teda ústne podávané, až sa nakoniec písali. Čiže aj takto treba chápať tie príbehy o potope. Veľmi rád bych poděkoval našemu dnešnímu hostu Matušovi Barbošťákovi a těším se na pokračování v tomto tématu. Matuš nás v jednom z připravovaných speciálních dílů zavede také na místo nálezu ostatků archy, kde před několika málo týdny osobně prováděl výzkum. Budeme také velmi rádi, když si aktivujete odběr, aby vám neunikla žádná z připravovaných epizod. Brzy při dalším díle, na viděnou.